Koncom septembra tohto roka podpísala Slovenská správa ciest zmluvu s dodávateľom prác na opravu podjazdu. Práce budú realizované v dvoch etapách po dobu 8 týždňov počas víkendov. V tomto týždni by mal byť dodaný materiál na obklad stien. Investor predpokladá, že práce začnú cez víkend 22. a 23. októbra. V prvej etape budú vymenené obkladové dosky na stenách podjazdu a v druhej etape bude vymenené osvetlenie podjazdu. Rozdelenie prác na dve etapy je z dôvodu dodávky materiálu pre osvetlenie podjazdu. Doba dodania je cca 6 týždňov. Obmedzenie dopravy bude len čiastočné tak, aby boli prejazdné obidva jazdné pruhy. Dočasnými dopravnými značkami bude vyznačené len nutné pracovisko pre realizáciu prác v maximálnej dĺžke 50 metrov. Zhotoviteľ bude realizovať práce hlavne cez víkendy na žiadosť polície. Náklady na opravu podjazdu sú takmer 73 000 eur. Hradené sú zo štátneho rozpočtu.